ktoré by malo mať 480. To sme počítali len v mieste tejto, ale ešte ďalej sa zväčšuje. Ale 480 cca parkovacích miest, kde sme komunikovali, že vedľa Steel Areny je parkovací dom, ktorý má o 16 parkovacích miest viacej, má 8000 kapacitu tá Steel Arena. Hej? A to parkovacie státe, keď tam máte 460, funkčnosť haly bude orientovaná na to, aby tam cez deň od rána do večera mohli ľudia športovať, trénovať, využívať to. To znamená, určite... Zadarmo prísť zaparkovať, aby využil tieto priestory. Určite tí ľudia nebudú parkovať vonku. To znamená, ja to dám, to prehodím na to, že keď idete si kúpiť oblečenie alebo sa nájsť do parku, tiež nezaparkujete vonku, idete dole, hej. Druhá vec je, že do toho parku chodí podstatne viac ľudí, hej, lebo proste nepríde 1500 ľudí do športovej haly športovať. Bodaj by, hej, ale to by sme potom mali v Košiciach už 6. halu by sme riešili, lebo proste každý by staval haly, lebo by nestíhali kapacitne, hej. A taká situácia nie je, čiže tam cez deň príde 200 ľudí. A to sa bavíme o deťoch, hej, ktorý donese rodič, ide, hej, naspäť. Druhá vec, že tam je nejaký priestor na život, že dokáže to dieťa tam niečo stráviť, hej, má nejakú centrálnu recepciu, že to dieťa si odložíme, hej, že nevystúpi von z budovy a už je na hlavnej ceste štvorprúdovke a tak ďalej. To znamená, že tí rodičia to môžu využívať aktívne. Odložím to dieťa na ten tréning, tak zostanem tam, hej, dneska sú situácie také, že sú jednotlivé telocvične, kde ten človek odloží dieťa na krúžok a on musí čakať hodinu. Alebo ide domov, ani sa mu neoplatí z domov, lebo kým príde domov, vlastne sadne si, dá si kávu, rovno môže sadnúť do auta a ísť naspäť. Kdežto tam má priestor ten rodič, tá mamička funkčne a zdravo využiť ten priestor časovo na to, aby či si ona ide zašportovať, či idú do reštaurácie, či sadne do kaviarne, vybere notebook, pracuje a tak ďalej. Oslovili sme ľudí, ktorí majú športoviska, pracujú s deťmi, a majú kluby. A vlastne počúvali sme ich o tom, že proste definujú to, že to mamička donesie to dieťa a ona si otvorí notebook a na chodbe pracuje hodinu. Lenže v zime on tam má 18 stupňov. Že to nie je až tak komfortné, hej. A teda XY ďalších problémov, ktoré sme do tohto projektu sa snažili tak nejak zhmotniť. Čiže nemyslíme si, že cez týždeň tam bude problém s parkovaním. Problém s parkovaním bolo, keby tam prišlo 3000 ľudí, čo podľa mňa bude raz za rok, bodaj by sa niečo také stalo. A keby to malo byť aj súčasťou EI a olympiády, tak je to podujatie, kde by sa dopravný inšpektorát a mesto pri organizácii malo zamyslieť, lebo nie som si istý, že kvôli tomu jednému športu, keby tam prišlo 3000 ľudí, bodaj by, ale sa dá riešiť odstavnými parkoviskami, zhutnením mestských spojov, aby tam prišli, lebo ja napríklad, keď idem na športovisko, tak nechcem ísť autom. Nie? Tak aj vypí pivku a tak, nie? No, áno. To chcem povedať, že... Na Moskovskú triedu sa dostanete zo všetkých sídlisk pomaly jedným spojom. My sme sa všetci zamerali na to, kde budú parkovať, každý prepočítať, koľko ľudí tam bude, koľko aut príde, ako bude chodiť. Je to úplne myšlienka cestná, pretože celý tento areál otvára priestor na to, a to sú opäť jednania v ďalšom stupni, kde máme dopravný podnik a kde celá táto dispozícia Moskovskej ulici je schopná sa prispôsobiť odstavným plochám, autobusom. Vybudovanie tejto otočky, ktorá sa plánuje v rámci tohto projektu, ktorá sa nevyužíva. Čiže tu musí nastúpiť koncept ten, že keď tu bude náhodou, že budeme robiť halu, už dnes hovorím, že ak ju budeme robiť, tak potom, tak ako hovorí Tomáš, všetky spoje zo všetkých kútov mesta Košíc, alebo každý jeden návštevník má ideálny spoj, sadnúť na ťahnúciach, vystúpiť tu na Konečnej. A toto má byť aj posolstvo tohto projektu, že nie všetko sú dnes, alebo už by mali byť auta. Treba začať rozmýšľať aj iným spôsobom, ako sa dopraviť. A to hovorím stále o tom, že Steel Arena má 8000 ľudí kapacitu a je tam 490 parkovaní v parkovacom dome. A nie sú naplno využité, aj keď tam príde ľudí. A jak prídu tí ľudia? Prídu autobusom. Alebo ich niekto vyhodí a ide ďalej, hej? No chceme ďalej, lebo musíme aj pracovať. Ďalšia otázka je v súvislosti s trhoviskom, ktoré
tam plánujete. A otázka znie, že aká je dostupnosť pre dopravnú obsluhu k trhoviskám, nakladanie, vykladanie tovaru? To sú veci, ktoré sa teraz vôbec sa nedajú odpovedať, pretože všetko to je súvisí s projektovým dokumentáciou. Všetko so zasobovaním z podzemia a štúdia na to, aby sme sa mohli dostať ďalej na celý tú časť stojí 60 000 eur, ktorú my nemôžeme dať nikomu spraviť, lebo on ju nakreslí a o týždeň povie nie tak, ale tak to musí byť. Tá hala nebude tak, ale tak bude a tu bude tak bytovka a 60 000 je... V ďalšom kroku už budeme riešiť dispozície a všetko. A všetko musí byť tak navrhnuté, že tí, čo prídu na plavareň, jedna časť príde zvonku od sídliska, druhá časť príde od Moskovskej, to všetko musí byť logicky prepojené, trhovisko, zásobovanie, čistenie, smetie, všetko, odpadový systém, všetko má svoje pravidlá, ktoré projektant urobí. A to je presne o tom, projektant predkladá 2-3 alternatívy, okamžite sa to, proste s takýmito vecami sa týždeň čo týždeň posúva, preto aj my, keď niekto povie, ja som videl v marci, nebola tam jedna budova, všetko má vývoj a my vieme z týždňa na týždeň priniesť zmenu. My nie sme oklieštení žiadnou legislatívou, príkazmi, ničím. My dneska dostaneme pripomienku, zajtra má výstup, čiže je to živý materiál. Pre nás je najpodstatnejšie, ideme nejakým koncenzom spoločným do toho, dostaneme inú chuť, inú rýchlosť, všetko. Nejdeme, budeme bojovať, tak tu uberieme z morálky, tu pridáme legislatívu, čo nám legislatíva dovoluje. Je to len o komunikácii. Potom je tu otázka, že aká je úloha